Ahojte, ja vás zdravím znova. Volám sa Katarína Mita Holúbová a naučím ťa pliesť košiky z pedigu v pohodlí tvojho domova. Včera som vysielala na tému, čo je to pedig, alebo som vysielala na tému 10 najčastejších otázok, ktoré mi dávate vy všetci, ktorí vidíte niektoré moje košiky alebo niektoré moje videá a pýtate sa ohľadom pletenia košikov z pedigu. A dnes vám odpoviem na druhú najčastejšiu otázku, ktorá je: koľko pedigu potrebujem, aby som si uplietla košik? Ja si budem pozerať do poznámok, pretože aby som vedela vám dobre odpovedať. Takže, koľko pedigu potrebujem, keď si chcem upliesť košik? Evička, dobrý večer. Máňka, ahoj. Takže, vždy záleží na veľkosti toho dna. Ďakujem, že mi posielate srdiečka. Prosím vás, keď počujete, napíšte počujem a môžete napísať, odkiaľ pozeráte. Kde ste práve v tejto chvíli, či ste doma v Trenčine, v Košiciach, v Bratislave a tak. A keď ma počujete, tak tiež napíšte vidím, počujem. A ešte vás, ešte, ak sa vám toto video páči, dajte mi like. Ďakujem veľmi pekne, už to ide, to sa mi ľúbi. A ja idem naspäť k téme. Takže, poďme na to tak trošička od podlahy. Dám otázku. Čo myslíte? Koľko pedigu treba na košik do takéhoto dna? Je to 16x30 cm oval. Alebo koľko pedigu treba na takéto dno, ktoré je štvorcové, 13x13 cm? Koľko bude treba na takéto dno, elipsovité, 9x12? Alebo, budem musieť zacúvať trošička, aby ste ho videli, koľko pedigu treba na košík, ktorý bude mať rozmer takýto, ako je tento oval, 45x30 cm. A plus ešte tu záleží hodne na výške toho košíka. Pretože keď dám takú výšku, tak podľa toho, čaute, čaute, ja vám hneď vám zakývam naspäť. Takže vždy záleží na veľmi veľa faktoroch, veľmi veľa veciach, takže nedá sa to povedať tak nejak, že univerzálne, že niekto sa opýta, koľko pedigu potrebujem na upletenie košika a čo poviem, 100 gramov alebo jedno celé balenie. Takže najprv potrebujete aj vy vedieť, aký ten košik má byť. Aký má byť vysoký, aké veľké dno má mať. Potrebujete vedieť, či budete pliesť len z pedigu, alebo či použijete aj ďalšie opletové materiály, ako je napríklad kukuričná šnúra. Takže pedig, kukuričná šnúra. Pretože keď budem pliesť len pedigom, tak tri riadky pedigu sú možno centimeter alebo centimeter aj 2 mm. 12 mm môžu byť tri riadky pedigu alebo menej, no však 2,25, takže možno ani nie centimeter. Takže dajme tomu, že 4 riadky pedigu je centimeter, ale jeden riadok kukuričnej šnúry môžu byť aj 1,5 cm alebo 2, pretože je hrubšia, vyššia, urobí jedným tým riadkom, urobí oveľa vyššiu vzorku ako samostatný pedik. Rovnako, keď skombinujeme plochý materiál šénu, tu vidíte prírodnú šénu a farebnú šénu, šídlo, alebo takúto, táto má nejakých 5 mm, táto šedá šéna, táto hnedá má tiež asi nejakých 5 mm, táto je už osmička, takže vždy záleží na veľmi veľa faktorov. Šidlo! Mačka mi sáče do statívu.
Takže celkom jasne sa to nedá povedať, keď sa niekto opýta, koľko pedigu potrebujem, keď si chcem upliesť košík z pedigu, ale keď mi poviete, že chcem 16x30 dno, upliesť ho do výšky 8 cm a chcem ho pliesť len pedigom a možno tam dám 1-2 riadky šejny, tak môžem povedať, aby si mala rezervu, aby si bola v pohode a aby si nemusela rozmýšľať, že koľko, že či mi to vyjde, tak pre istotu poviem 100 gramov pedigu. Najlepšie prírodného a 2,25 alebo 2,5. To sú také najbežnejšie materiály na pletenie. Takže prírodný 2,25 alebo 2,5, asi 100 gramov, výška nejakých 7-8 cm. Ak by to bol len jeden košík, že materiál len na jeden košík, tak a nie som limitovaná tou výškou toho košíka, tak by som to vyplietla celé. V podstate, aby mi neostal žiadny zbytok, nahodím si osnovy, opletiem to celé, uzavriem, dám uzavierku a je vybavené. Takže myslím si, že takto by bolo najlepšie rozmýšľať o tom, keď si chcete upliesť košík z pedigu. Ak sa vám tieto informácie páčili, dajte mi za ne like, alebo napíšte wow, napíšte komentár. Ak máte nejakú otázku, tak mi ju tuto dole do komentárov napíšte a ja sa potom zase zajtra k tomu viem vrátiť, alebo viem vám zajtra odpovedať. Ak máte niekoho vo svojom okolí, kto pletie košiky z pedigu, alebo ešte nepletie a chce, a viete o tom, alebo máte niekoho blízkeho, proste, že by mu tieto informácie pomohli, tak vyzdieľajte tento môj príspevok, tento môj videopríspevok. Vy, ktorí ešte nie ste s nami v skupine Pedik a kurzy s rybiškou, tak sa prihláste, ja vás schválim. Pekný večer, ja vám hneď zakývam naspäť. A počkajte, ja sa ešte pozriem do poznámok, či som na niečo nezabudla. Asi je to všetko. Takže, kto chce pliesť košiky z pedigu, potrebuje vedieť veľkosť toho košika, aký chce upliesť a potom podľa toho sa dá kúpiť materiál. Potrebujete vedieť, či to bude len dno a pedik, alebo potrebujete vedieť, či to bude aj nejaký iný opletový materiál. Takže dno 16x30 a pedik takých 100 gramov by malo stačiť. A to je asi tak všetko. Vy, čo ste prišli neskôr, volám sa Katarína Amita Holubová a naučím ťa pliesť košiky z pedigu v pohodli tvojho domova. Viacerí ma poznáte aj pod prezývkou Rybiška. No a myslím si, že je to asi všetko. Takže ak máte nejakú otázku, zajtra zhruba o takomto čase alebo priebežne behom dňa budem vysielať toto video a potom vám ho vyzdielam aj do našej skupiny Pedik a kurzy s Rybiškou. Majte sa krásne, prajem vám pekný večer. A čo ešte? Do pletenia.